Zimná údržba sa štandardne začína začiatkom novembra a v závislosti od vývoja počasia trvá do konca marca, teda 5 mesiacov. Výrazné ochladenie, prvé mrazy a najmä sneženie k nám dorazili uplynulý víkend. Cestári v našom okrese tak majú za sebou prvé posypy komunikácií. Ten sneh prišiel, očakávanie pre nás a boli sme aj vonku. V odpoludnejších hodinách sypače predovšetkým sypali chemický materiál a v niektorých miestach aj pluhovali. Zimnú údržbu ciest v oblasti Bardejov bude zabezpečovať 8 posypových vozidiel a 3 traktory. Zamestnanci budú pracovať v 12-hodinových zmenách. V jednej zmene pracujú 10, z toho sú 8 vodiči a 2 nakladači. Posypového materiálu však majú cestári dostatok. Po minulej zime nám ostalo zhruba 1000 tón toho chemického materiálu, teda tej posypovej soli a 1000 tón prírodného drveného kameniva. Klimatické podmienky v Prešovskom kraji zaznamenáva 53 meteorologických staníc, kamier a informačných tabuľ rozmiestnených na cestách 2. a 3. triedy. V našom okrese ich máme 8. Meteostanice sú inštalované v obciach Obručné, Kurov, Sveržov, Kľušov, Mihaľov, Becherov, Smilno a Nižná Polianka. Všetky sú dostupné na internetovej stránke www.zjazdnostpsk.sk. Tam vidí každý občan všetky tých 53 meteostaníc. Tak povedzme, mám tu aktuálne Becherov, kliknem si na tú snímku, vidím aktuálny stav a v reálnom čase, aká je tam situácia. Vidím tam teplotu vozovky, teplotu vzduchu. S tým, že viem si aj spätne pozrieť situáciu po hodinových intervaloch až 9 hodín dozadu. Vodiči počas zimy majú k dispozícii non-stop bezplatnú telefónnu linku 0800 500 222, kde môžu hlásiť problémy na cestách v celom Prešovskom kraji. Čo chcem upozorniť, je nahrávaná tá infolinka, takže očakávame, že možno tých telefonátov na jednej strane pribudne a na druhej strane veríme, že budú racionálne a také, ktoré budú konštruktívne. Na klimatické podmienky počas tohoročného zimného obdobia bude v našom meste na mestských komunikáciách dohliadať 60 pracovníkov, z toho 28 je určených na ručný posyp a pracovať budú v dvojzmenných prevádzkach. Údržbu bude zabezpečovať 14 mechanizmov. Oproti minulému roku sme nedodali žiadnu novú techniku, máme vlastne iba jeden kvázi AXZ, ktorý vlastne zabezpečuje ten ručný posyp. Prvé zásoby posypové materiálu má mestský podnik Vapos už skladom, a to 50 tón soli a 250 tón kameniva. Na tento rok máme nazvolnených zhruba 700 tón kameniva a 200 tón soli. Sol sme vlastne znížili z toho, že vlastne stúpla cena soli zhruba o 100%, takže pôjdeme vlastne na ekologickejší posyp. Od 15. novembra je pripravených 11 dispečérov. Volať môžete non-stop 24 hodín denne na uvedené telefónne čísla. Chcel by som poprosiť obyvateľov sídliska Moliterka, obyvateľov Mihaľova pri mestskej časti, hlavne v tom úseku pri kostole dole a pri cintoríne, a obyvateľov sídliska Vimbark, aby vlastne v tých úsekoch, pokiaľ nasneží, aby nám povoľňovali cesty o to vozidiel, aby vlastne tá technika mohla prejsť a spraviť tú údržbu. Chcem požiadať vodičov možno o nejakú zhovievavosť, o tolerantnosť. Treba si uvedomiť, že každé to posypové vozidlo zabezpečuje údržbu 30 až 40 kilometrového úseku cesty. To znamená, keď je sneženie intenzívne, kým ten sypač prejde celý ten úsek, tak tá cesta môže byť opäť zasnežená.